Vítam vás od nového videa. Kebyže sa pýtate, prečo tak šepkám, tak rodičia sú doma a je iba že rodičia sú doma, takže preto musím šepkať. No, dobre. Dneska tu máme reakciu na track od Kellina a feat Eva Farna. Neviem, Kellin sa rozhodol dropnúť track pred O2 arenou. Je to jedno. Je to aj klip, takže si to pustíme pekne s videoklipom. Takisto odkaz na track vám dám do popisku. Budem rád, keď to pasnete like a odber. Dobre, to je jedno, takže dneska reakcia na nový track od Kellina a feat Eva Farna. Ja si myslím, že bez dlhšieho okecávania môžeme ísť na to. Like a odber. Takisto pekný komentík nejaký a poďme na to. OK, takže track s názvom Ať je klid. Má to 3 minúty 24, takže tak. Ty kokos, OK. OK, ještě asi nezapáli. Zajímavé. Kam chodili, tam byli nezvaní. Moje to, aby znali mý jméno. Cítil jsem dlouho nenávist. Hledal štěstí a ne s jednou ženou. Rodina je to, co drží mě. Zbytek buď mi odpuštěno. Seděl jsem dlouho ve stínech. Bral od života bylo mi... Moldavsko. Kdybyž někdo neví, tak Kellin je z Moldávie. Takže OK, uvidíme. Zatiaľ to je dosť dobré. Ja som ten klip videl, takže len tak. To jedno, jedu hlavě průhom malou spánku. Jsem svobodný otce naše matky. Bratr po boku, brata chcem stejně někam patřit. Děláme to pro ně, ať jsou šťastní. Umět hořet dlouho a nezasnout. Balancuju s dírou nad propastí. Ve škole bývalo dobrý za 3. U mě dobrý, dokud za 3 měsíce nepřijdou další prachy. Chci jen klid, mrdám slovo sláva. Fuck it. Okay. Můžem hádat, co se dá zvládat. Od mála každý druhý znal mý jméno. Studená káva, co čeká z rána. A nevadí mi pána, když se umím zvednout. Cítím pořád vášeň směr. Snaž se držet krok a pojď vedle mě. Kluci se mě vždycky báli. Někdy jsou věci jinak, než se tváří. Tváří v tvář, zás a zás. Všemu, co k nám přijde, jo nebo ne, ale třeba to... To je jedno, tak to je mi to úplne jedno. Šachy. Mám pocit, že to mi niečo nesedí. Šachy. Kebyže tam kocky, tak dobré, hrajú kocky, to sklenujem OK, ale šachy, kámo. Ja neviem, že či tu je nejaký odkaz na Viktora Šina, alebo na Buku teda, skrz tie šachy, ja neviem. Pre mňa je to také, že áno, zároveň nie, zároveň to môže byť náhoda, pretože aj ona udonil predchádzajúcu reakciu, tak vám tu vybehne v karte, alebo vybehla, alebo sa to ešte objaví počas tohto videa. Tak, také, že ešte tam boli nejaké odkazy na Kellina a tieto veci. Neviem, možno je to omyl, možno je to tak schválne, neviem. Ale sa je to dobré.
listky do otvorený. To sú asi producenti klipu. Mix Ama, OK, takže asi D-Cop a Alex D-Cop nahrotili tento beat. OK. Zaujímavá. Klip hodnotím hneď mega. Klip bol mega dobrý. Klip by som dal nejakých 9 z 10. OK. Klip bol dobrý. Beat, to je jasná 10. Ten beat bol extrémne dobrý. Teraz sa rozhodnem, že potrebovali sme tú kolabo, alebo nie. Že to je kolabo, ktoré by som si ja vôbec nepredstavil, že by niekedy mohlo byť, niekedy by mohlo existovať. To som si ja vôbec nikdy asi nedokázal predstaviť, že by sme to potrebovali asi. Asi hej, neviem. Každopádne Killen sa ešte objavil na novom albe od Annette X na jednom tracku. Takže na to si ešte tak možno v budúcnosti spraviť nejakú reakciu. Inak track je dobrý, klip. Jedine čo mi asi v tom klipe chýbalo, bolo to, že tam nikto nebol iný ako z Minecraftu alebo z Rýchlych klukov. Bež, si u Killena zvyknutý, že máš tam či už Stein, Kojo, proste, že sú tam nejaký, hej, ani D-Cop tam nebol ani tak, takže neviem, ten klip by trošku pripomínal Rockyho, ale asi, podľa mňa to bolo točené niekde v Moldavsku, alebo tak, neviem, proste krásne priestory, krásne, všetko krásne, zábery, top, neviem k tomu asi čo vytknúť, takže proste keď tento track bude v otvorene, kto vie, nikto nevie. Takže tak no, to je asi všetko z tohto videa. Pokiaľ sa vám to video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber, koment a takisto môžete mi napísať do komentárov, či na čo mám spraviť reakciu, keď na budúce. Takže zdieľajte, nech sa toto video dostane čo najväčším počtu ľuďom a tak my sa vidíme v ďalšieho videa. Čus, užívajte deň. A nebej tebe, baby, já přísahám, že nebylo by vůbec nic. To měním průjem ve 4 ráno, jak kdyby jsem chtěl umřít. Je můj syndrom, prostě je můj syndrom, prostě zas mám v hlavě stavy jak dřív.